Čaute, tu je Roky. Sorry, ale včera som nepodával videa, iba jedno. Strašnú notku mám. Upchali sa mi striekacie cesty. Takže sme na rannej prestávke pred školou. Asi viete, čo robíme. Takže keď dojdem domov, bude sa mi chcieť, no podľa toho, že akú budem mať nátku, tak natočím videa. A zase ide niekto a bude v kamere, takže nech sa páči. Je plať. To je sexy zadok. No, takže uvidíme, ako to bude. Nebudem mať veľkú nátku, tak určite dám nejaký let's play. S kamarátom sme skúšali na novej hry, ale nenatáčalo mi to kamera. Málo gigahertzov to malo na to. Takže uvidíme, ako to bude. Swaggy.